Borisovej prezentácii. Ale predtým, než odovzdám slovo Borisovi, chcel by som vám len povedať trošku o novembrovom meetupe, ktorý bude trošičku iný. Budeme ho mať v Kultúrparku, to je prvá vec, o mesiac. A v rámci neho, vlastne respektíve v rámci Art & Tech Days, ako vidíte, tak organizujeme prvú konferenciu v Košiciach takéhoto formátu. Dúfam, že teda že nie je poslednú a že to budeme robiť tradíciou a postupne to rozširovať. Cieľom je to, aby sme trošku rozšírili informácie o hernom developmente v Košiciach a respektíve v našom regióne. Snažíme sa priniesť čo najviac kvality zo zahraničia. Toto je prvý ročník, zatiaľ je to vlastne v formáte tak, že máme game meetup v štvrtok večer, teda toho 22. a potom 23. bude vlastne celodenná konferencia, kde prídu ľudia aj zo zahraničia. Ako vidíte, snažíme sa pokryť čo najširšie spektrum herného vývoja, od herného dizajnu cez umiestňovanie na trh, produkciu, marketing, viac menej všetko, čo by práve herný vývoj mal obnášať. No a na to sme si zavolali práve špecialistov, ktorých sa nám podarilo sem dotiahnuť. Sú to všetko ľudia veľmi úspešní a veľmi známi, minimálne v tých odborných kruhoch, ktorí fungujú práve v tých najväčších a najúspešnejších spoločnostiach, aj keď o niektorých možno, že neviete, že vôbec fungujú, nakoľko fungujú častokrát na pozadí, ale možno budete sami prekvapení, čo všetko sa práve v hernom developmente dá dokázať a čo aj naši Slováci dokázali, aj keď možno, že nie na Slovensku, ale hore-dole. Nie je to samozrejme, že len slovenská konferencia, budú tam ľudia aj zo zahraničia, takže určite si buknite čas, ak chcete teda s herným developmentom niečo mať. Môžete sa s tými ľuďmi potom stretnúť, porozprávať, vyťažiť z nich nejaké informácie, získať kontakty, takže super príležitosť. No, v prípade, ak niekomu z vás nechodia anotácie, informácie o týchto stretnutiach, napíšte mi prosím na tento e-mail, lebo zistil som, že pravdepodobne je ešte stále dosť ľudí, ktorí na tieto informácie nedostávajú. A sledujte SGDA stránku na Facebooku, kde tieto eventy by mali byť vždy uverejňované. No, takže toľko k novembrovému meetupu. Poznačte si, buknite si to a dúfam, že sa teda vidíme o mesiac v Kultúrparku. Ešte jedna dôležitá vec. V novembri samozrejme sú komunálne voľby, takže dúfam, že sa zúčastnite, nakoľko pasivita je to najhoršie, čo v tejto spoločnosti je a práve to umožňuje iným ľuďom vládnuť nám, tak ako by sme nechceli. Takže dúfam, že teda 10. novembra pôjdete všetci k urnám voliť. No a teraz by som už odovzdal slovo Borisovi, ktorý nám prišiel porozprávať o svojom životnom príbehu a o svojich skúsenostiach. Myslím si, že má ich viac než dosť. Priznám sa, sám som zaujímavý, čo všetko nám porozpráva a čo všetko robil. Takže Boris, máš slovo, ďakujem pekne. Ahoj. Nej, od začiatku, prosím. Čiže doľava doprava? Hej. Ahoj, tak volám sa Boris Zapotocký a Peťo ma vyzval, aby som tu dnes povedal pár slov k hernému vývoju. Mám s ním určité skúsenosti, tak snaď to bude dostatočne zaujímavé, možno poučné. Uvidíme. Niečo o mojom pozadí. Študoval som v Prahe na matfize informatiku a potom som tam následne ostal pracovať. Podarilo sa mi v podstate od začiatku nastúpiť do veľkej hernej firmy. Vtedy to bol Illusion Softworks. Keďže jedna z mojich obľúbených hier za študentských čias bola Mafia, tak to bolo jedna z možností, kam ísť.
Vzali ma, podielal som sa na tituloch ako Mafia 2, o tom si niečo ďalej povieme a potom v roku 2012 som sa vrátil do Košic, tu som sa podielal na jednom menej úspešnom projekte a neskôr som okúsil aj možnosť robiť hry na kolene sám, o čom by som tiež teda dnes chcel porozprávať. Ako som povedal, bol som od začiatku po štúdiu od roku 2007 členom veľkých herných spoločností, takže mal som tu čest robiť na hrách ako Mafia 2 a neskôr na Kingdom Come Deliverance. Obe tieto hry sú vlastne na československé pomery obrovské tituly, veľmi úspešné tituly, takže bola to určite veľká škola, pretože mohol som robiť s mnohými veľmi talentovanými ľuďmi a naučiť sa od nich mnohé veci, ktoré potom, dajme tomu, som vedel využiť aj ja v nasledujúcom vývoji. Nejaké čísla, ako sú tam napísané, Mafia 2, ja som sa k vývoju dostal v roku 2007, ale samotná hra mala taký ten klasický príbeh neskutočne predlžovaného vývoja s nervóznym publisherom ku koncu, takže mnohé veci sa museli bohužiaľ katnúť, mnohé veci sa do reálneho vydaného produktu aj nedostali. Napríklad, neviem, kto z vás Mafiu 2 hral, ale úplne úvodná kapitola, ktorá sa odohráva na Sicílii ešte počas druhej svetovej vojny, pôvodne mala mať asi hodinu a pol dlhý gameplay, bolo všetko vymodelované, všetko pripravené a potom prišiel publisher a povedal, že to sa do tej hry nehodí, takže to tam nedáme. Takže nakoniec máme asi 5 minútovú scénu, ktorá síce navodí atmosféru hry, ale bohužiaľ veľa ďalších zaujímavých vecí tam nedošlo. Takže hra samotná sa vyvíjala asi 7 rokov s tým, že bola už vyvíjana na všetky vtedy existujúce platformy, konzoly. Nakoniec bola relatívne úspešná na Steam, predala cez 2 milióny kusov, samozrejme sú tam zarátané aj rôzne sely a nasledujúce predaje za nižšie ceny. Myslím si, že recenzie boli tiež celkom pozitívne, Metacritic bol cez 75, čo sa hodnotí ako fajn v dnešnej dobe. Akurát počas vývoja tam potom boli rôzne problémy a trenice vnútri tímu, čo spôsobilo, že časť developerov v podstate založila Warhorse Studios v roku 2011, kde som teda začínal aj ja. Na začiatku nás bolo 7, bolo to také mikro štúdio a na konci vývoja už mali 150 vývojárov, čiže zase to bol jeden obrovský projekt, ktorý takisto je celkom úspešný a v dnešných dňoch vychádzajú k nemu DLCčka, takže hra stále ešte žije a určite má čo povedať. K týmto veľkým tímom na Mafii 2, študoval som informatiku, takže ja som programátor, ak ste tu z iných odvetví, tak k tomu vám až toľko možno nepoviem. Na Mafii 2 som sa dostal som implementoval rôzne veci od nejakých shaderov pre poškodenie aut až po systém na kompletné skriptovanie počasia a proste atmosféry každej scény v hre. Pôvodne dokonca bol tento systém real-time a mali sme k tomu aj rôzne promo videá práve pre publishera a tak ďalej, kde proste normálne bežala denná doba, zapadalo slnko, vyzeralo to super, ale nakoniec to tiež neprešlo do finálneho produktu a publisher sa rozhodol, že bude sa len proste každá, bude mať dizajner možnosť pre každú scénu alebo pre každú cutscénu alebo kdekoľvek si navoliť nejaký komplexný stav počasia, dažďa, mokrosti, odleskov, ciest, zapálených semaforov a podobných vecí. A takže sa to menilo len takto skokovo. Ale myslím si, že atmosféra v tých cutscénach bola vďaka tomu veľmi zaujímavá na svoju dobu. V rámci Illusion Softworks, neskôr 2K Check, keďže bolo to kúpené
podstate americkým vydavateľom a premenované. Som robil ešte na hre Top Spin 4, ktorá je doteraz považovaná za najlepší simulátor tenisu, pretože iné nevznikajú veľmi, nie je tam až taká konkurencia, ale aj to sa počíta, dajme tomu. Tam som zase si vyskúšal prácu na animačnom systéme, keďže bolo nutné. Pôvodne hra používala nejaký drahý kúpený software, ktorý bol čistý black box, v podstate bolo to nejaký uzavretý kód, do ktorého sme nevideli, len nejaká knižnica. A prišlo rozhodnutie, že my do neho vidieť chceme, čiže na základe toho, aké vstupy dávame a aké výstupy z toho idú, tak som vlastne musel nakodiť to celé vnútro, aby sme potom mali k nemu väčší prístup a mohli sme si to viacej tvikovať. Animačný systém sa tam používal hlavne na rôzne opakovačky v tenise, kde proste boli close-upy na tváre hráčov, proste bolo tam nutné vidieť emócie a podobné veci. Bolo to celkom zaujímavá práca, naviac sme tam potom ešte implementovali aj systém, ktorý už vtedy používala spriateľená firma 2K Sports v NBA, čiže implementovali sa tam rôzne vrásky v C-shader, proste aby proste bolo vidno, že Nadal sa poriadne mračí, keď odohrá tú loptičku. A takisto systém pre stekajúci pot podľa toho, ako dlho hráči už na tom kurte sú. V Kingdom Come som asi najväčšia vec, ktorú som tu tam robil, je obliekací systém mnohovrstvový, kde vlastne každá postavička môže mať na sebe až 7 vrstiev rôzne oblečenia. A je nutné vyriešiť to, aby sa neprekrývalo samozrejme v rôznych animáciách a aby neprelezalo cez seba. Keďže kreatívny riaditeľ Dan Vávra proste si želal, aby to RPGčko bolo takto komplexné, že proste každá vrstva oblečenia má aj pre samotný ten gameplay nejaký vplyv na ten gameplay. Proste proti tupým zbraniam, funguje niečo iné ako proti sečným a podobne. Časť toho systému určite je aj vo finálnej hre. Ja som potom z firmy odišiel v roku 2014, keďže som sa medzi tým vrátil do Košic z Prahy a vlastne dokončovali už bez mojej prítomnosti, ale myslím si, že tiež hra je celkom dobrá. Čo sa týka týchto veľkých tímov, určite je na práci v nich super to, že človek získa veľké skúsenosti. Má možnosť robiť so skúsenými ľuďmi. Určite to platilo pre 2K Czech, kde som proste začínal ako úplné ucho proste po škole. Títo ľudia proste je super môcť pracovať pri niekom, kto už v danom systéme je zabehaný, kto rozumie týmto veciam a je oveľa jednoduchšie sa učiť nové veci, keď sa ich máte učiť od koho, nemusíte to len samo študovať niekde, proste po internetoch, naviac v tej dobe boli internety trošku inde, ako sú dnes, takže. Samozrejme, čo je výhodou je, že si ošahate aj technológiu, ku ktorej by ste sa normálne nedostali, čo sa tiež v poslednej dobe trošku zmenilo, ale proste kedysi veľké hry sa, väčšina z nich sa robila na uzavretých, licencovaných, super drahých engine-och. Málo kto mal ten luxus, aby mohol proste vidieť zdrojáky CryEngine-u alebo kedysi Unreal-u. Teraz je situácia trošku iná, keďže sa to pootváralo. Takisto vo veľkom týme nabehnete proste na nejaké pracovné návyky, ktoré sú určite potom praktické aj do ďalšieho, keď tak samostatného pôsobenia. Naučíte sa pracovať efektívne, keďže vo veľkom týme je to dosť často nutné. A áno, čo som tam ešte chcel vypichnúť je, že proste tam prídete na to, že mnohé veci, ktoré ste sa na škole naučili, možno fungujú v reálnom živote trochu inak a treba k ním pristupovať trochu inak, pretože reálne projekty sú trošku inak komplexné ako nejaké zadania na vysokej škole často. Veľké projekty nie je len, teda veľké týmy nie sú len super, prinášajú aj mnohé veľké problémy. Taký ten
Významný problém je proste to, že veľa ľudí znamená veľa názorov a potom stačí, že na úrovni manažmentu alebo niekde inde dochádza k nejakým šumom, polka týmu si niečo vysvetlí nejak, druhá polka si to vysvetlí nejak inak a potom sa robia zlé rozhodnutia, ktoré môžu viesť k tomu, že veľká časť kódu sa musí, dajme tomu, neskôr zahodiť alebo kompletne prekopať a stojí to kopec času, kopec práce ľudí a samozrejme nerobí to dobrotu, pretože mnohí ľudia vo veľkom týme ste len malé kolečko v stroji a tým pádom často jeden človek aj na obrovskom projekte, ako je Mafia alebo niečo, urobí pár nejakých vecí. Čiže keď potom dojde ku nejakým osekaniam a vlastne vaša celá robota je zahodená, aj keď ste za ňu dostali zaplatené samozrejme, proste za 6 rokov zrazu tam nie je, tak samozrejme ľudia z toho nemajú, sú sklamaní, nahnevaní, niekedy aj expresnejšie výrazy by sa dali použiť. A častokrát to spôsobuje to, že potom v takýchto veľkých tímoch sa takisto ľudia veľmi rýchlo menia. A nie je jednoduché proste udržať ten tím dostatočne efektívny, pretože neustále prichádzajú noví ľudia, nahradzujú skúsenejších, ktorí proste si povedali, že a dosť, alebo vyskúšam to sám. A tým pádom treba riešiť aj takéto veci. Takisto na Mafii sa nám stalo, a nie len na Mafii, potom aj tu v Košiciach, dochádza k rôznym dizajnovým zmenám na poslednú chvíľu, alebo zrazu proste niekto príde s novou víziou a povie si, že z pôvodného Tetrisu robíme PUBG alebo niečo podobné a to tiež nerobí veľkú dobrotu, keď už je proste kopec času a snahy investovaná do nejakého diela. Takisto veľké projekty sú často veľmi nahajpované a potom aj tá verejnosť, aj ten publisher proste od toho očakávajú nejaké enormné zázraky a je ťažké vlastne splniť očakávania všetkých. Čiže na konci takýchto projektov je potom plno všelijakých negatívnych recenzií, lebo proste konkrétne tomu človeku ste proste neulahodili tak, ako si to on predstavoval, alebo proste sa výsledný produkt líši farebne od toho, čo bolo prezentované 2 roky predtým. Taký hate sa strhol aj napríklad v prípade veľmi úspešného Zaklinača 3, kde proste nejaké E3 demo z rok pred vydaním bolo úplne iné ako potom výsledný produkt a ľudia povedali, to je downgrade, to takto nemôže fungovať. Čiže treba sa pripraviť na také veci pri veľkých projektoch. No a samozrejme prinášajú veľa stresu, pretože keď je niekde publisher a keď sú niekde peniaze od publishera, tak potom treba dodržiavať nejaké milestone-y a keď to je naviac spojené s tým, že sa veľa vecí mení, že sa mení dizajn, že sa proste zrazu rozhodne, že niečo treba urobiť inak, tak proste sa nestíha a potom ľudia crunchujú, takže ostávajú dlho v práci, potom sa robia 100-hodinové pracovné týždne, ako teraz niekde bolo uvedené, myslím, že v Rockstar to priznal a všetci sa majú tváriť, že je to super a že bez toho to nejde. Na základe rôznych vecí, ktoré sa udiali v posledných 2 rokoch, som sa rozhodol, že mám nejaké skúsenosti a možno by som mohol vyskúšať aj indie segment, teda segment menších hier a teoreticky by som mohol vyskúšať niečo urobiť aj sám. Prvá hra teda vznikala minulý rok vo voľnom čase. Celkovo by sa to dalo zhrnúť na nejaké 3 mesiace reálnej full-time práce, ale v podstate som robil od mája do, myslím, januára, ale tak, že po večeroch, po víkendoch a podobne ešte pri 2 malých deťoch, takže to bolo celkom zaujímavé. No a súčasný projekt je zatiaľ vo vývoji, možno si k nemu tiež niečo povieme. Prečo som sa rozhodol ísť do toho solo? A je to vôbec možné? Motiváciou je určite to, že ako som hovoril, vo veľkých tímoch proste ste často
nejaký malé kolečko v stroji a tu si teoreticky môžete sami rozhodnúť, čo budete robiť a aj ako to budete robiť. Sami si to môžete manažovať a samozrejme ja som si chcel dokázať aj, že to teda je možné urobiť od začiatku až do konca. Hra nakoniec vyšla, takže možné to je. O ostatných veciach sa porozprávame neskôr. Zároveň, keď človek už nejaký čas robí v hrách alebo všeobecne pravdepodobne v nejakých väčších projektoch, tak získa určité pracovné návyky a potom, keď nemusí riešiť aj všetku tú omáčku okolo, typu všelijaké sync-up meetingy a proste prispôsobovať sa ostatným ľuďom v týme, tak často to ide rýchlejšie a jednoduchšie, ako robiť niečo väčšie vo väčšom týme. A teoretickým motiváciou pre indie mohli byť aj peniaze, ale to je také naschválie to v tomto fonte, pretože je všeobecne známe, že z malých projektov a v dnešnej dobe už aj z veľkých projektov len veľmi, veľmi maličké mizivé percento reálne úspešných, takže naviac bez nejakého pokrytia marketingového alebo PR, ktoré veľké projekty majú, aj tie niektoré majú problém sa presadiť. Takže to je skutočne len teoreticky, keď motika vystrelí, tak potom sú aj z toho peniaze. Čiže aby som zhrnul tie výhody a nevýhody, ako ich vidím ja pre solo vývoj, tak ako som spomínal, človek má kompletnú kontrolu nad celým projektom, čiže manažuje si to sám a závisí teda čisto od neho, že ako bude vyzerať výsledok. Takisto myslím si, že motivácia je dôležitá vec, pretože motivácia je taký hnací faktor kreativity. A keď proste môžete robiť na tom svojom projekte, ktorý ste si sami vymysleli, tak určite tá motivácia tam hrá rolu. Máte takisto kreatívnu slobodu. Zároveň robiť niečo sám znamená, že sa budete, aj keby ste boli neviem aký skúsení, budete musieť učiť nové veci. Pretože skúsenosti so všetkými oblastiami herného vývoja určite nemáte, ani keby ste boli 15 rokov v biznise. Takže proste budete mať aj niečo do CVčka, dajme tomu, keď sa projekt podarí. Nevýhody, to je vlastne tá druhá strana mince. Všetky technické veci a všetky technické problémy musíte riešiť sám, alebo teda na forách, dajme tomu. Ale často platí, keď sa riešia nejaké bugy, alebo keď sa riešia nejaké technické problémy vo vývoji, že viac očí viac vidí a tu je zase sila toho tímu, kde oveľa rýchlejšie niektoré veci dohľadáte, keď to nerobíte sám. Keď to robíte sám, tak je najlepšie, keď to už fakt nejde, proste vypnúť komb a vrátiť sa k tomu druhý deň a možno, že to príde samo, že čo je problém. Tak ako som spomínal, nemôžete byť dobrý vo všetkom, takže efektivita v tých menej obľúbených častiach, ako pre mňa je napríklad sieťové veci alebo animácie, je oveľa nižšia. Čo môže zároveň viesť k tomu, že je to demotivujúce, keď musíte sa učiť veci, ktoré vás príliš nezaujímajú, ale samozrejme sú nevyhnutnou súčasťou každej hry alebo každého komplexného projektu, ako je hra. No a teda záporom sú určite aj tie peniaze, ktoré pravdepodobne do toho natlačíte kopec svojho času a je len drobná šanca, že sa vám to vráti alebo vráti hneď v prvom projekte, dajme tomu. Ako teda ostať nohami na zemi? Určite nemá zmysel, keď chcete robiť niečo malé, tak nemá zmysel proste si vymyslieť, že teraz sa mi strašne páči PUBG, tak ja si to sám nakodím určite lepšie ako ten 250-500 členný tím, ktorý na tom maká 4 roky a určite ja to urobím lepšie. To je rozhodne cesta do pekla, takže to by som nedoporučoval. Určite na prvé projekty má zmysel rozmýšľať nad niečím menším, nad niečím, čo je reálne dokončiteľné.
v reálnom čase, pretože väčšina vecí je dokončiteľných, ale pravdepodobne vyhoríte na tom, že toho času bude treba viac a viac a viac a viac a všetko bude treba doľaďovať do nekonečna. Čiže nejaké herné žánre, ktoré sú dajme tomu vhodné pre malé týmy, sú také tie arkádovky alebo nejaké skákačky, plošinovky, možno Endless Runner alebo niečo podobného štýlu, prípadne puzzle, to som si zvolil ja. Takže na základe tej mojej malej hry by som ešte povedal niečo o fázach vývoja. Príbeh Car Puzzleru, ako sa volá moja prvotinka, začal v apríli 2017, keď som bol inšpirovaný. Bol som súčasťou hernej konferencie Reboot Develop v Dubrovniku a zhodou okolností tam mal prednášku veľmi známy indie developer Jonathan Blow, ktorý v tej dobe vydal svoju hru The Witness. Neviem, či ste niekto z vás hrali. Tá hra, je to puzzle hra, ktorá je geniálna svojou minimalistickosťou. V podstate nič nikomu nie je nikde vysvetlené, na všetko musíte prísť sám, ale o to väčšia je to zábava potom. A je aj veľmi ťažká. Čiže ukázalo, že sa dá urobiť hra, ktorá nejde na ruku mainstreamu a zároveň môže byť veľmi úspešná. Predalo sa možno 1,5 milióna kusov, aj keď on už mal za sebou významný titul Braid, takže on už mal meno. To je samozrejme trošku jednoduchšie potom. Že to je apríl 2017. Tu ďalej sú rozpísané ďalšie časti, ku ktorým sa dostaneme, ako postupne vlastne šli. V máji som si teda pripravil nejaký koncept na základe tohto nápadu. V júni som mal nejaký prvý prototyp, v septembri niečo, čo sa už dalo považovať za fungujúcu hru, ale s nehotovým kontentom. Ten prišiel niekedy v novembri, decembri. No a potom ešte zostávalo v podstate urobiť buildy pre všetky platformy, ktoré som si zvolil, dostať to na všetky tie shopy, ako je Steam alebo App Store, no a vydať. Čiže ako prvé, čo je dôležité urobiť, je určite mať nápad a pripraviť si k nemu nejaký koncept. Myslím si, že tento bod je veľmi, veľmi dôležitý, pretože doporučujem si hociaký nápad už na začiatku hodiť na papier, skúsiť si ho rozpísať, a pretože papier skutočne veľa znesie a zároveň možno polovicu z toho preškrtáte, možno to urobíte 4-krát. Čiže je dobre sa k tomu vracať, nechať to trochu odležať v hlave. Určite nie sa bezhlavo vrhnúť do nejakého programovania, nejakého titulu, pretože mnohé tie veci nemusia dávať zmysel už na tom papieri. A keď nedávajú zmysel na papieri, tak určite nemá zmysel ich bezhlavo kodiť, bez toho, aby ste sa viacej zamysleli nad tým, že ako to urobiť lepšie, aby to ten zmysel dávalo. Čiže toto je iteratívny proces, ktorý je určite dobré si na začiatku urobiť, či už na papier, alebo do notepadu, alebo do skicára, to už je na vás. Takisto už na začiatku je veľmi dôležité, alebo teda je dobré si premyslieť, na aké platformy by ste ten svoj titul chceli dostať, pretože to výrazne ovplyvňuje zvolenú technológiu. Rozhodnúť sa niečo portovať až úplne na konci, keď proste som si zvolil CryEngine na iOS mobily, asi by nebol úplne dobrý nápad, takže ja som vedel, že určite chcem mať malý titul, ktorý bude teda skôr mobilný ako PC, takže ja som si zvolil ako technológiu Unity, keďže som mal z Unity aj celkom dobré skúsenosti z predchádzajúceho projektu. A veľkou výhodou Unity je práve veľmi jednoduchá portovateľnosť na množstvo platform. Čiže v poslednej dobe sa situácia pre malých vývojárov výrazne zlepšila, pretože prakticky všetky nástroje sú v nejakej forme už dostupné zadarmo alebo skoro zadarmo. Takže skutočne si to môže vyskúšať takmer každý. Napríklad, ako hovorím, engine som si zvolil a editor Unity 3D, ktoré proste
je zadarmo do nejakého výšky revenue. A potom samozrejme sa dá kúpiť licencia, keď už je človek takto úspešný. Zároveň aj na kód, proste Visual Studio v dnešnej dobe free, aj ďalšie nástroje. Horšie to je asi pre tvorcov grafiky, ale tak môžu si vyskúšať Blender a prípadne GIMP, aj keď to nie je až také úplne super. Ja používam Photoshop staručky CS2, pretože na ňo mám legálnu licenciu ešte z dôb 2K-ček, takže ja som legálny, môžete si priskontrolovať. A už, je už najviac free, no. Ale s obmedzeniami, mal by si mať licenciu oficiálne. Ďalšia vec, ktorá je dôležitá, určite je dobré si veci plánovať, neísť do nich len nejak úplne hr. Plánovanie určite má zmysel aj pre malý projekt. Je dobré si rozvrhnúť nejaké tasky, vedieť, ktoré tasky majú vyššiu prioritu, ktoré tasky treba robiť skôr, pretože na začiatku je napríklad dôležité vytvoriť, keď už mám ten nápad a keď prešiel tým iteratívnym skvaľovacím procesom na tom papieri a zdá sa mi teda dobrý, je veľmi dôležité dostať sa čo najrýchlejšie k nejakému prototypu, kde by validnosť tých nápadov bola vidieť aj v hrateľnej podobe. Nemusí to byť niečo, čo by bolo vizuálne krásne, alebo čo by používal akúkoľvek finálnu grafiku. Je to niečo, kde budem mať aspoň časť tých herných mechanizmov a budem to vedieť vyskúšať proste vo forme nejakého hrateľného buildu alebo dema. Takisto veľa ľudí to ešte stále ignoruje, ale myslím si, že verzovací systém je absolútne esenciálny a bez neho v dnešnej dobe sa už fungovať nedá. Viem, že sú stále mnohí, ktorí si proste každý večer urobia zipko z nejakého svojho projektu, ale verte mi, nie je to až také dobré a veľmi ťažko sa potom vracia k nejakým veciam, ktoré ste urobili. V dnešnej dobe je milión rôznych tiež free softov, ktoré sa dajú použiť, prípadne môžete fungovať aj v command line a v víčku, keď veľmi potrebujete s Gitom napríklad. A čiže verzovanie je určite dôležité, pretože mnohokrát proste niečo urobíte a potom zistíte, aha, ale toto nie, viete sa ľahko vrátiť o deň skôr, viete proste branchovať, viete tie zmeny si odložiť na neskôr a veľmi jednoducho si ich vlastne primeržovať naspäť do toho kódu. Takisto, aj keď robíte sám na nejakom kóde, je extrémne dôležité kód komentovať, si myslím ja. Naviac komentovať ho nejak rozumne a čitateľne. Takisto mať poriadok v kóde aj v zmysle parametre nazývať nejak rozumne, funkcie nazývať rozumne. Zažil som aj na Mafii 2 proste premene, ktoré sa volali AAAA a každému hneď bolo jasné, že na čo slúžia. Hlavne keď boli public a dostupné zo všetkých iných častí kódu. Alebo takisto komentáre v kóde, akože toto do Vianoc musím opraviť. A ten komentár tam bol samozrejme z roku 2006 a v roku 2009 tam bol stále, takže človek potom nevie, že čo presne to malo znamenať. Naviac, keď to takto flákate, tak minimálne v tom väčšom projekte sa potom môže stať, že ten dotyčný človek tam už dávno nie je a proste ten nový, ktorý potrebuje zistiť, čo to malo znamenať a že či to stále platí, nemá šancu bez nejakého zložitého debugovania alebo proste skúšania. Ale takisto, aj keď robíte malý projekt, je dobre si dať záležať na týchto veciach, pretože k niektorým veciam sa vrátite o 3 mesiace, keď budete dokončovať a je super, keď hneď viete pochopiť, že prečo to tak bolo a čo bol dôvod, alebo prečo je tam to-do, keď je to aj s vysvetlením, nie len z to-do, aby ste to vedeli jednoduchšie potom opraviť, vylepšiť a tak ďalej. Čiže za mňa, ja si myslím, že
dobre zorganizovaná práca je určite lepšia ako rýchly chaos, ktorý potom vedie ku o mnoho väčším časovým stratám, keď potrebujete vlastne dokončiť hru a mať ju skutočne funkčnú z každého ohľadu. Čiže dôležité, keď máte ten nápad na papieri, je dôležité vytvoriť prototyp, kde by bola nejaká základná hrateľnosť. V mojom prípade puzzle hry, teda vyrobiť nejakých pár alebo jeden level, kde by proste tie základné mechanizmy boli a kde by to šlo vyskúšať a zhodnotiť, že či teda ten nápad je alebo nie zaujímavý. Dík. Čiže aspoň nejaký základný flow toho jedného levelu, keďže moja hra sa skladá z levelov, nejaké základné herné mechaniky, určite len nejaké zástupná grafika a slúži to na to, aby proste bolo jasne vidieť, že či ten nápad má nejaký potenciál alebo nie a treba to rovno zahodiť a vrátiť sa k v tej prvej fáze písania na papier. Neskôr, keď už toto funguje, dôležitý je vertical, v hernej branži to nazývame vertical slice, taký pekný pojem, znamená to vytvoriť verziu, kde ktorá už je stabilná, má väčšinu mechaník alebo všetky implementovaných. Pre mňa v mojej hre to bolo aj o tom mať hotový aj in-game editor. Súčasťou hry je in-game editor a keďže som ju robil solo, tak je to vec nevyčísliteľnej hodnoty, pretože potom si veľmi rýchlo môžete editovať alebo vytvárať levely, kedykoľvek potrebujete. Pretože samozrejme, keď je človek sám, tak vytvárať content nejakým brutálne komplikovaným skladaním v editore, ktoré môže trvať mesiace, nie je úplne cesta, ktorou by sa dalo ísť. Čiže ja som sa rozhodol mať editor, v ktorom si to budem vedieť naklikať. Editor v editore vlastne, ale je aj v samotnej hre v release, v ktorom to pôjde jednoducho proste dragovaním naťahať cestičky, v mojom prípade a urobiť level. Takisto ako feature som tam pridal aj nejaký sharing týchto levelov cez QR kódy. Veľmi sa to neujalo, myslím, že to dokopy nikto nepoužil, ale je to zaujímavá feature a znie to moderne. Takisto pre mňa to bolo aspoň nejaká základná verzia UIčka, aby proste všetky buttony, ktoré potrebujem, tam boli, aby to bolo funkčne zložené, nie ešte, dajme tomu, v tej finálnej grafike. A jeden alebo niekoľko levelov už v tom, ako v takej vizuálnej kvalite, ktorú chceme dosiahnuť pre celú hru. V takejto kvalite, keď to bolo, tak vlastne potom mi to pár ľudí na tom spravilo nejaký testing a opravili sa bugy, na ktoré sa prišlo. Neskôr, keď cez toto prejete, tak samozrejme môžete už dotvárať tú vizuálnu stránku, tá je samozrejme tiež veľmi dôležitá a v dnešnej dobe je veľmi dôležitá, lebo to, čo predáva, je vizuálna stránka a nie samotná hrateľnosť väčšinou, pretože ten prvý dojem je to najpodstatnejšie, bohužiaľ, pre väčšinu malých titulov. Kompromisy. To som tam uvedol, pretože moja hra je v podstate mobilná, ale medzi mobilmi a PC je v dnešnej dobe značný rozdiel v hardveri, čiže to, čo si môžete bez problémov dovoliť na PC, si skutočne na mobiloch dovoliť nemôžete a v podstate akýkoľvek postproces, ktorý by potreboval byť screen space, je veľké zlo, ktoré vám zniží frame rate na možno 10, takže radšej nepoužívať alebo to ofejkovať niečím úplne iným. Čiže nedá sa povedať, že vyvíjate jeden titul, niektoré veci musíte robiť s ohľadom na cieľovú platformu určite. Ako som spomínal už v prvom bode, ja som si aj koncept dával na papier a mne aj v prípade tvorby kontentu, čo u mňa sú teda nejaké levely, ktorých je v konečnej hre asi 100, výrazne sa mi oplatilo proste nápady si kresliť na papier,
pretože tam sa dá škrtať, tam sa dá veľmi jednoducho zistiť, že to v poste fungovať nebude. A až keď to dobre vyzerá na papieri, až tej to dať do editoru. A mám teda editor, ale aj tak je jednoduchšie najprv to nakresliť na papier. V môjom prípade nehovorím, že v komplexných leveloch, ako majú Shadows napríklad, ale... No. Čiže až keď ten nápad vyzeral dobre na papieri, tak potom som si to naklikal v editore, kde sa to zase dalo ešte jednoducho tweakovať, meniť, až kým ten level nebol funkčný, alebo až kým som si nepovedal, že to je blbosť a toto tam dávať nebudeme. Táto fáza trvala 2, možno 3 mesiace, keď som sa snažil poskladať nejakú dostatok levelov, aby proste to vyzeralo ako hra, a nie iba ako nejak demo. Takisto potom, keď chcete mať mobilnú hru a v dnešnej dobe, keď chcete mať Steam hru, tak určite potrebujete implementovať nejaké sociálne featurey, leaderboardy, achievementy, proste čokoľvek, čo umožní ľuďom mať pocit, že môžu zdieľať s ostatnými, že aha, dosiahol som tento achievement a ty ho ešte nemáš, aha, alebo proste som v leaderboarde vyššie ako ty, takže poď ešte si to zahrať. Nie je to až také náročné to implementovať a zároveň to proste pridáva trošku tú znovu hrateľnosť aj v úplne single player záležitosti, ktorá nemá rozvetvený priechod proste dejom aj nič podobné. Takže toto podľa mňa sa určite oplatí a nestojí to veľa úsilia. Aj keď je pravda, že toto je jedna z mála vecí, ktoré ani v Unity nie sú úplne univerzálne a na každú platformu si musíte nakodiť, si musíte integrovať samostatným kódom, pretože sú tam určité rozdiely medzi Steamom, App Storeom aj medzi Google Play. Vec, ktorú som ja veľmi podcenil v svojich naivných začiatkoch, je PR a marketing. V dnešnej dobe s extrémne presaturovanými trhmi, kde na Steame každý deň vychádza okolo 100 titulov a na mobilných marketoch je to možno 1000, nielen hier, ale proste všeobecne apiek, nie je šanca, aby vás bolo vidieť. Čiže určite je treba robiť nejakú osvetu medzi ľuďmi už od začiatku, využiť na to sociálne siete, Facebook, Twitter, čokoľvek, kde môžete získať dostatočný počet followerov a podobne. Takisto možno osloviť, keď máte vec, ktorá vyzerá už dostatočne dobre, má nejaký potenciál, tak možno osloviť nejakého publishera aj pre tie mobilné trhy, ktorý vám vie zabezpečiť nejakú viditeľnosť. A bez neho to skutočne je veľmi, veľmi ťažké, ak nemáte šťastie na to, že spravíte nejaké video, ktoré sa stane virálne a proste sa rozšíri samo. To ale bohužiaľ samozrejme má málo kto. Samozrejme, v momente, keď takýto titul vytvoríte mu nejakú stránku na storoch, tak ďalšia nepríjemná vec dnešného moderného sveta je, že vám začnú chodiť stovky mailov, akože ja som strašne dobrý publisher, za 2 500 eur ti spravím krásnu kampaň a proste ja som youtuber, mám strašne veľkú sledovanosť, pošli mi 15 kľúčov a určite sa proste slovo rozšíri na to stradovať. Pozor, a je veľmi ťažké reálne rozlišiť, že kto je naozajstný a kto je proste fake. No čiže potom ešte release, určite si na ňo treba nechať vyhradiť nejaký čas, pretože aj keď hra perfektne funguje a fungujú buildy, tak ešte musíte prejsť na všetkých storoch musíte prejsť schváľovacím procesom, ktorý napríklad na Steame je viac menej formalita, ak teda tam nemáte nejaký violence alebo gore alebo niečo podobné, čo by vyžadovalo nejaké ratingy špeciálne. Ale App Store je vcelku striktný, takže môže sa stať, že vám aj dvakrát alebo trikrát, možno viackrát vrátia verziu. Nové zreviewovanie môže trvať niekoľko dní. Vraj, kedy si to boli týždne, ja som mal to šťastie, že už to bolo skutočne 1-2 dní maximálne.
Takže na to si treba dať pozor, lebo určite musíte prejsť týmto procesom pred tým, ako môžete samotnú hru začať predávať. Keďže tie trhy sú tak presaturované, je takisto možno zaujímavé sa vopred zamyslieť nad tým, že kedy to sa vydať, v akých dátumoch. Na Steame proste v niektorých obdobiach je preplnené veľkými titulmi, ktoré proste si zoberú takže tak pozornosť všetkých hráčov, takže určite nemá zmysel vychádzať v jeden deň z Red Dead Redemption alebo s niečím podobným, lebo ono aj keď si vyberiete dobrý dátum, tak keďže ich vychádza toľko, tak v podstate sa stratíte za pol hodinu z prvej strany, kde vás je možné vidieť. Že sú rôzne možnosti, ako sa pomôcť viditeľniť cez nejaké sely a tie trochu vždy pomáhajú, alebo cez nejaké giveaways na mobiloch a podobne. Zároveň mohli by ste si povedať, že to je všetko, vydal som hru, hotovo. Určite aj nie je to pravda, určite aj naďalej treba proste sa starať o tie svoje sociálne siete, o to svoje publikum, stojí to veľa času. Určite neuškodí robiť nejaké updaty, pridávať nejaký content zadarmo, aby vždy trošku znovu stúpol počet hráčov a podobne. No čiže na záver, moja hra Car Puzzler bola inšpirovaná Witnessom. Je to nejaká hra, puzzle hra s ťahaním čiar, ktoré sa nemôžu pretínať, ale s variáciou ďalších iných mechanik. V súčasnej hre je okolo 100 levelov plus in-game editor, takže každý si môže vytvoriť vlastné. Je jednoduché ich zdieľať dokonca cross-platformovo, čo je taký moderný termín, keďže sú tam tie QR kódy. Takže aj môžeme vytvoriť level na Steame a potom si ho naskenovať do svojho mobilu a bude to fungovať. Neskôr som ešte pridal aj augmented reality, čo je tiež taký moderný pojem na mobily, takže si to môžete zahrať ako vidno na spodnom obrázku, ako keby vo vlastnej obývačke na stole. Čiže, čo som sa naučil? Vyvíjať solovo určite nie je problém. Keď človek má nejaké skúsenosti a keď má to odhodlanie, tak nie je problém to dotiahnuť do konca. Veľa sa naučíte, získate nové kontakty, obehnete si možno nejaké výstavy, je to určite zaujímavé aj do budúcnosti, aj keby ste proste ďalej s tým nepokračovali. Ale pravdepodobne sa nestanete milionárom, minimálne s tou prvou hrou. Pretože markety a story sú extrémne presaturované, vychádza množstvo titulov. Čiže marketing a rôzne PR aktivity sú skoro nevyhnutnosťou, v čom, ako som hovoril, by mohol pomôcť publisher, keď sa vám podarí nejakého získať, ktorý si síce ukrojí zo ziskov nejaké percento samozrejme, ale proste keď vás dokáže dostať na story do všelijakých up of the day, tak sa to oplatí určite. Dôležité je budovať komunitu už od začiatku, chodiť na konferencie, keď je čas a peniaze, alebo aspoň sa prezentovať na sociálnych sieťach, prípadne využívať nejaké sely a giveaway ako promotúly. Tak, teraz si môžeme ukázať ešte nejaké štatistiky k mojej skvelej hre. Čiže, predal sa asi 200 kopií na každú platformu, čiže možno 600 spolu, 650. Takže nezarobil som. Hneď na začiatku, po spustení, Android bol spirátený. Prakticky druhý týždeň mi Unity ukazovalo 3000-4000 aktívnych hráčov každý deň. Takže v pohode, ale tak na Androide sa to dá čakať. Zároveň proste človek je bombardovaný všakými skémermi, ktorí potrebujú kľúče na nejaké svoje účely. Teraz ku koncu, keďže hra už nemá veľký potenciál, som vyskúšal ju dať free na Android na 3 dni, čo spôsobilo to, že hru si stiahlo 35 000 ľudí. Išlo to cez nejakého promotera, čiže brutál proste. Zároveň samozrejme po skončení takéhoto promosailu sa predalo reálne nejakých
40-50 kusov, to je jedno, proste viac, ako by sa predal normálne. Čiže bolo to viditeľné, bolo to v top chartoch, bolo to super. Čo je nevýhodou, je, že sa potom začali množiť všelijaké hodnotenia typu, je to na mňa príliš ťažké, jedna hviezdička, pretože proste dostalo sa to medzi ľudí, ktorí by si to normálne ani nestiahli a určite by si to nekúpili. Ale keď je niečo zadarmo, tak prečo som to nevyskúšal? Aj keď proste obľubujem strieľačky, tak si vyskúšam puzzle a zistím, že ono treba rozmýšľať. Tak jedna hviezdička, aby sa nepovedalo. Čiže spadol tomu rating z 5 hviezdičiek na 3,7, no ale tak čo už. Čo ďalej, aby sme sa dostali aj ku koncu? Už 2 roky tu beží zaujímavá možnosť a to zažiadať o nejaké financovanie z Fondu na podporu umenia. Čo som využil, bol mi schválený nejaký malý grant, takže mám momentálne rozrobený ďalší projekt, ktorý je tiež puzzle hra, ale snažím sa to mať vizuálne zaujímavejšie, pútavejšie a je to postavené na trochu iných mechanikách, ale výhodou je, že keď človek vyrobí nejakú hru, tak potom v podstate má nejaký codebase, ktorý môže využiť znovu a ono to ide zrazu oveľa rýchlejšie zase. Takže uvidíme, niekedy na začiatku budúceho roka by to snáď malo ísť vonku a uvidíme, že ako to bude fungovať. Diskutujem minimálne s dvomi publishermi, takže možno aj toto by mohlo byť potom nejak zaujímavé. Tu len nejaké štatistiky. Minulý týždeň som vytvoril nejaké ukážkové video a proste na moje pomery bez akékoľvek reklamy a tak, proste si ho na Facebooku sa to dostalo ku asi 14,000 ľuďom, čiže to je výrazne väčší úspech ako čokoľvek, čo predchádzajúca hra dosiahla. Takže uvidíme, ako to pôjde ďalej. Mám tu aj to video, ale budeme ho asi musieť pustiť nejak samostatne, ak teda chcete. Je to len ukážka gameplayu v jednom leveli. Hra je momentálne stavaná skôr na skladanie toho prostredia, nie na ťahanie čiar. Je to inšpirované takými tými klasickými mechanickými puzzle, ktoré sme mali kedysi ako deti, kde máte 9 políčok a jedno je prázdne a ostatné musíte presúvať, napríklad, aby ste vytvorili nejaký obrázok. Tu sa skladajú cesty. A keď sa podarí, tak panáčik s veľkou radosťou dobehne do cieľa. Takže uvidíme, ako to pôjde ďalej. Ďakujem a určite, ak máte nejaké otázky, tak ich rád zodpoviem. Kým si tie otázky pripravíte, tak ešte, keď máte záujem, tak tu sú nejaké kódy na Android verziu, tak nech sa páči, stiahnite sa. Takže ďakujem veľmi pekne Borisovi za super prednášku. Musím povedať, že mňa zaujímala jedna vec, že mne sa stále páči, ako zdôrazňovala, že s prvou hrou sa nestanete milionárom, ale tak s druhou už asi má také plány. Také to mám pocit. Tak dúfam, že ti to vyjde. Ďalšia otázka, ktorá ma trošku zaujala, je to, že vlastne ty si v tom samostatnom vývoji musel robiť naozaj kopec rôznych rolí zastať, hej, od
programátora, ktorého si robil pôvodne, a cez game designera, už pomaly asi grafika a UX, aj všetko vlastne okolo toho. Neviem, či si komponoval aj hudbu sám. Nie, to zase nie. Ako... No, ktorá rola ti najviac pristala? Ktorá ťa, akože, budeš ďalej programátorom, ale primárne, alebo ťa niečo viacej oslovilo? Ja si budem vždy srdcom programátor, to ma baví najviac, to je také najkreatívnejšie, by som povedal. Ale ja som si už medzi tým vyskúšal nejakého leada a podobné veci, určite aj nejaký management je zaujímavá vec, určite s tímom ľudí. Okay. Ale samozrejme na solo vývoji si ho príliš neužijete, pretože manažujete iba seba, takže... No dobre, takže poďme, otázky. Do Borisa, šup. No tak teda si vravel, že si zanedbal PR a nejakú reklamu, tak ako to plánuješ riešiť ďalej s touto hrou? No ako hovorím už teraz, zatiaľ, čo je to vo vývoji, debatujem s dvomi publishermi a uvidíme, čo z toho vyplynie. Ak by sme samozrejme podpísali nejaký deal na distribúciu, tak publisher zabezpečí nejaký marketing, lebo on na to má prostriedky aj skúsenosti. A možno motika vystrelí a bude tam 100 eur potom z toho. Dobre, ďalšie otázky? Nehambite sa. OK, tak v každom prípade môžete sa ho potom spýtať ešte. Poďme sa na to ostane na nejaké pivko alebo dve. Určite, jasne. Takže potom otázky adresovať jemu. Vám všetkým ďakujem za pozornosť. Dúfam, že sa vidíme o mesiac teda na Game Days v Kultúrparku. A pekný večer zatiaľ. Ďakujem.